Pavlovi Dvořákovi ako o človeku. Aké bolo jeho detstvo, jeho pracovné začiatky, ako sa dostal k histórii, k televízii, aké má plány do budúcnosti, čo ho v živote teší a čo ho mrzí, na to by som sa ho opýtal veľmi rád a týmto mu odovzdal slovo. Dobrý deň, prajem. No, my sa, počujete ma, je to dobré? My sa, myslím, nemusíme predstavovať, lebo ako som počul až do zákulisia, bol som tu pred 3 rokmi a ja si na to veľmi dobre pamätám. To bolo jedno veľmi, veľmi príjemné stretnutie, na ktoré som spomínal veľmi dlho. Dúfam, že aj to naše dnešné bude také. Ale vyhoviem požiadavky a predstavím sa, že aký som a čo som. Je pravda totiž, že ja sa volám po česky Pavel a ešte aj Dvořák, čo mnohých ľudí uvádza do rozpaku, a tak sa zrodila napríklad predstava, že ja som Lipták. Hoci je pravda, že na Liptove pôsobí jeden Dvořák, aspoň pôsobil, ktorý bol šéfredaktorom vydavateľstva, ale nebol Pavel. Mňa na Slovensko prihnala vojna. Ja som sa narodil v Prahe v roku 1937 a po mojom narodení otca, ktorý bol zamestnancom Škodových závodov Plzeň, preložili do Sudet, do Teplíc Šanova, kde sme žili až do Mníchova, a potom sme ušli, doslova ušli zo Sudet. Môj otec vedel perfektne po nemecky, pretože vyrastal vo Viedni ako mládenec, tak ten sa tam potom ešte vrátil a zachraňoval naše veci, ale odrazu sme boli bez domova. Tak som ja vlastne začal svoj život ako celkom maličký sopliak, že som nemal domov. Vrátili sme sa do Prahy, kde bol môj starý otec, dedeček, ako sme hovorili. Tam sme čakali, čo bude s otcom. Otec bol v Košiciach. Potom, keď tam prišiel Horty, tak išiel do Prešova, stade do Bratislavy, a tam sme prišli za ním. A tam som potom ja žil 30 rokov. Samozrejme, že som začal chodiť na slovenské školy. Samozrejme, že som začal chodiť aj na vysokú školu. Už vtedy som bol očarený históriou. Históriou takú, ako prezentoval, ja neviem, Jan Verich, Alois Jirásek a ďalší majstri v tomto odboru. A prihlásil sa teda na fakultu, kde som absolvoval nesmierne nudné štúdium histórie, ktorá sa skladala zo samých téz, kde sme memorovali, že veľké ryby žerú malé ryby a vykoristovanie sa tiahne ako červená niť vývojom a podobné veci. Ale história, dejepis, najmä ten Verichovsko-Jiráskovský, tam úplne chýbali. Preto som ja odišiel pracovať do novín a v novinách som začal robiť znovu históriu. A stalo sa to tak, že mi týždenník Nové slovo ponúkol, aby som si vybral nejakú tému, pre ktorú by som pre nich napísal. Vtedy bola taká tendencia, že mladých treba uvádzať, teda ja som bol tiež mladý. A ja som sa vtedy dočítal taký článok Jozefa Vladára, uverejnený v Zmene, o Tatrách ako Olympe obyvateľov Slovenska. Bol to nesmierne zaujímavý článok. On totiž objavil hradisko na Myšej Hôrke v Spišskom Štvrtku, ktoré bolo najstaršou murovanou stavbou v Strednej Európe. To hradisko bolo postavené z veľkých kamenných kvádrov na sucho kladených, bolo dokonale opevnené a napriek tomu kto si dobil. Tam už bolo viacero náznakov, že tomu hradisku hrozí nebezpečenstvo. A jedným z týchto náznakov bol hromadný hrob. To bol hromadný hrob dospelých žien aj detí, ktorý bol orientovaný na Tatry. A vtedy sa zrodila tá predstava, že vlastne tá prosba o ochranu, ktorá bola potvrdená tým najstrašnejším, najkrvavejším, teda ľudskou obeťou, že bola orientovaná na Tatry. Že teda Tatry sú tým miestom tých bohov, ktorí mali chrániť a neuchránili tých obyvateľov toho mesta v Spišskom Štvrtku. A potom sme absolvovali takú cestu, že sme hľadali v
všetky náleziská v okolích Tatier, ktoré mali náboženský charakter, boli to napríklad, ja neviem, bronzové meče, ktoré boli objavené v Rašelinisku, alebo medená spona, ktorá sa našla vo veľkej studenovodskej doline, kde sa vôbec nepredpokladalo, že do takej výšky tí praveky ľudia už až vyliezli. A jednoducho naraz som zistil, že okolo Vysokých Tatier existuje taký poloblúk nálezísk, ktoré majú vyslovene náboženský charakter a všetky smerujú na Tatry, na tie božstvá, ktoré podľa vtedajších predstav tam žili. A tak som o tom napísal a potom som napísal nový a nový článok a keď som tých článkov už mal celú hrbu, tak vtedy vyšiel jedno vydavateľstvo s nápadom, že osloviť novinárov, či by nemali niečo zaujímavého. A oslovili aj mňa. A ja som napísal svoju prvú knihu, ktorá sa volala Odkryté dejiny dávnoveké Slovensko. No tak som sa stal spisovateľom. A ešte som sa stal aj filmárom. Ešte potom mi položíte otázku. Lebo to sa zase stalo tak, že už keď som vydal tie prvé knihy, v ktorých bolo veľa o Veľkej Morave, o Veľkomoravskej ríši, ako sa vtedy hovorievalo, tak ma oslovila Slovenská televízia, že majú nedobrý scenár, že ho potrebujú prerobiť, že či by som sa na to nepodujal. A ja som sa na to podujal, pozrel som ten scenár, zistil som, že ten sa nedá opraviť, že ten je postavený na zlých základoch a napísal som nový, ktorý sa volal Hľadanie Svetoplkovej ríše. A tam som vlastne začal to, v čom som až dodnes, že som chodil po archeologických náleziskách a vypytoval sa, že či nenašli Svetoplukov hrob. A všade som dostal odpoveď, že nenašli, ale našli niečo iného. Bolo to veľmi úspešné, takže potom to mal ešte aj druhý zväzok, druhý diel a tak som sa stal televíznym filmárom. Ďakujeme veľmi pekne. Mne ešte nedá nepoložiť jednu otázku, ale najskôr by som sa opýtal nášho obecenstva, najmä ročníkov 75-80, ako si z prvých filmových historických seriálov pamätajú Pavla Dvořáka. Skúste zavrieť oči a predstavte si Pavla Dvořáka. Ako sa vám vybaví? Kožená bunda. Áno, kožená bunda a Manchesterové nohavice. Mne sa to asociuje s jednou postavou. Myslím, prvé sfilmované stopy dávnej minulosti boli natočené v 80. alebo 81. roku však. Áno. Vtedy práve do kín prichádzal aj pre nás americký veľkofilm, bol premietaný aj za socializmu Indiana Jones. A vo mne to vyvolávalo, ako vtedy v 10-ročnom chlapcovi, priamu asociáciu. Náš historik, americký archeológ. Návšteva zaujímavých miest a pútavé rozprávanie, zaujímavý filmový dej vo vynikajúcich exteriéroch. Kožená bunda ako symbol Indiana Jonesa, kožená bunda pre mňa ako symbol Pavla Dvořáka. Chcem sa preto opýtať, aký vzťah máte k tomu vášmu ponovom, podnešnom outfitu, k tým koženým bundám. Je to pre vás nejaký talizman, lebo sprevádza vás po celom svete, kdekoľvek sa objavíte, na filmovom plátne Pavel Dvořák ako žena bunda idú neodmysliteľne k sebe. No, prečo som si obliekol bundu koženú, to viem celkom presne, lebo som inú nemal. A krátko predtým sme boli v Grécku na takom zájazde spisovateľov, kde si moja žena kúpila kožuch a aby som veľmi nenadával, tak mi kúpila koženú bundu, takú tenkú z kozlaciny. A tu som potom nosil a tu som si zobral aj do prvého filmu, aj do všetkých ostatných. A musím povedať, že som ich zodral 5. Teraz mám ešte jednu, ktorú som si zavesil tam na hák, aby som si ju chránil, aby som si ju nezabudol, lebo 6. už kúpovať nebudem. A si pamätám, keď v Slovenskom národnom múzeu urobili výstavu k mojej 70-ke, tak režisér, ktorým som predtým pracoval, Gejzan Kendim, mi povedal, že vieš čo, vždy som hovoril, že tá tvoja bunda patrí do múzea a teraz sa to stane. A zobrala vlastnoročne moju bundu, zavesil na hák na najviditeľnejšom mieste, aby dokonca bola aj vidno, aká je roztrhaná a zodraná. Takže zvykol som si na tie bundy, ale
nemyslím si, že by som ja podliehal nejakým vzorom, alebo že by som sa nechal inšpirovať. Viem, že ma aj moji priatelia hovorili, no to si niekde musel odkúkať. Ja myslím, že nie. Jednoducho vo mne v tej televízii už po prvý raz a potom vždy prehovoril novinár, ktorý je zvedavý a čaká, čo sa dozvie. Ďakujem pekne. Ja som mal tú čest s pánom Dvořákom už pred 3 rokmi stráviť niekoľko hodín. Takisto sme v príjemnom rozhovore strávili aj dnešný deň. Základnou vlastnosťou, ktorou by som ho charakterizoval, je jeho nesmierna skromnosť. On je človek, ktorý je prísny, samozrejme, v prvom rade na seba. Čo som však nevedel, a doštudoval som si to až následne, a myslím, že o tom neviete ani vy, Pavel Dvořák je aj medzinárodne uznávanou osobnosťou, o čom svedčí celý zoznam ocenení, ktoré mu boli za jeho profesionálne dielo udelené. A laureátom cien, ktorých je. Ja len tak pre zaujímavosť niekoľko z nich. Musím si pomôcť papierom, lebo ten zoznam je siahodlhý. Už v roku 1994 mu bola udelená cena Slovenskej akadémie vied za popularizáciu vedy. V tom istom roku sa stal laureátom medzinárodnej ceny Egona Ervína Kiša za Zlatú knihu Bratislavy. V 97. Kryštálové krídlo v kategórii publicistika a literatúra. V roku 2000 už 2. medzinárodná cena Egona Ervína Kiša za Krvavú grófku. V roku 2001 cena Pražského knižného veľtrhu za Krvavú grófku, najkrajšiu knihu ilustrovanú fotografiami. V roku 2002 cena za najkrajšiu knihu sveta za rok 2001, udelená Nemeckou komisiou UNESCO v spolupráci s nadáciou na knižnom veľtrhu v Lipsku za kroniku anonymného notára kráľa Bela. Otáčam list, to ešte nebolo všetko. V roku 2002 cena ministra kultúry Slovenskej republiky najkrajšie knihy Slovenska 2002 za knihu Stopy dávnej minulosti, prvý zväzok. A v roku 2007 udelené vysoké štátne vyznamenanie Pribinov kríž druhej triedy za významné zásluhy o kultúrny rozvoj Slovenskej republiky. Ja si myslím, majstre, že teraz skromnosť nie je na mieste, mala by ísť bokom a pýtam sa vás, ktoré z týchto ocenení považujete za takú najväčšiu satisfakciu za vaše dielo? Ja tým vyznamenaniam medailám nepripisujem veľkú váhu. Ja asi najvýznamnejšie, čo som kedy dostal, to, ktoré tu vtedy aj nepadlo, ja som napísal poviedku Farby kaky. Neskôr to vyšlo ako knižka s ďalšími poviedkami, teda hodne neskoro. A poslal som ju do kultúrneho života, kde ju uverejnili, dali do nejakej súťaže a dali mi tam cenu. Prvé dve neudelili, tretiu som tuším dostal ja, tretiu a štvrtú ešte s kýmsi. Celých 500 korún, to znamená 10 eur alebo 15 eur. Tak tedy som bol teda veľmi šťastný, musím povedať. Tie ceny, to každá má nejaký taký príbeh, ktorý je zaujímavý, napríklad cenu UNESCO, tak to som, nad takým som ani nikdy nerozmýšľal a ráno mi zazvonil telefón a hovorí, no povedzte nám, tu sú nejakí novinári, ako ste dostali tú cenu? Ja hovorím, akú cenu? No vy ste dostali cenu UNESCO, hovorí, ja neviem o ničom. No to však to my sa ešte prihlásime, to sa predsa musíte dozvedieť a za hodinu na to, alebo za pol hodinu na to mi volali z Prahy, že pane Dvořák, blahoželáme k tej cene. Hovorím, no dobre, ďakujem, a ešte stále nič neviem. A potom mi volali dokonca z Paríža, kde už mi teda ako oficiálne oznámili, že nemecká pobočka UNESCO mi udelila cenu za najkrajšiu knihu. A potom sme dostali aj posudok medzinárodnej poroty, ktoré predsedal Japonec a bolo to teda ako veľmi, veľmi medzinárodné, ktorá zdôvodňovala, prečo sa im tá kniha páčila, prečo udeli cenu a to bolo 10 bodov a z toho 9 bolo takých, že som to ani nerozumel. Šírka, sadzby, výber písma, neviem, také veci, čo som nerobil. Iba ten 10. tam som sa dozvedel, že ju dostávam za premenu stredovekého kódexu na modernú knihu. A
to ma potešilo, lebo o to sme sa učili, usilovali. Ja som založil vydavateľstvo RAK krátko po revolúcii, myslím v roku 1990 alebo 91. Rakom som ho nazval preto, lebo je to kus dvoraka a pretože ako RAK a ich vydavateľstvo RAK sa vracia dozadu, do minulosti a má rado čistú vodu. Aj RAK, aj RAK. A to vydavateľstvo zapasilo so strašnými problémami, pretože ja som si to predstavoval strašne jednoducho. Som nevedel, že stále bude treba peniaze, ktoré som stále nemal a stále som ich nejako zháňal. Ale mojou ideou bolo sprístupniť náročné knihy slovenskému čitateľovi, a to aj také, ako boli kroniky alebo legendy stredovekého Slovenska, a potom aj spomínaná kronika notára kráľa Bela. A keď som videl, že teda to má ohlas dokonca až v zahraničí, to bola zaujímavá totiž kniha v tom, že ona bola slovensko-latinská. Vždycky jedna strana bola latinský originál tej listiny a druhá bola po slovensky. Takže tomu rozumeli všetci, ktorí vedeli po latinsky. A to by ste sa čudovali, koľko ľudí vie po latinsky na svete. To je veľmi zaujímavé. Takže samozrejme, že som sa v konečnom dôsledku veľmi potešil z tejto ceny. Videl som v tom dôkaz, teda, že správnej cesty, lenže v tom čase už som pracoval na ďalších knihách. Táto už bola zabudnutá, už je dokonca takmer vypredaná. A potom pôjdem úplne na koniec a to bola chvíľa, keď mi oznámili, že som dostal cenu Oto, osobnosť televízneho diváka, a zavolal ma k sebe generálny riaditeľ Slovenskej televízie, pán Mika. Tak som išiel v očakávaní, teda, že hurá, lebo v tých televíziách rôznych, koľko bolo vedúcich, vždy zmrákalo, vždy ma niekto zakazoval, vždy ma niekto zastával, vždy som rozbil nejaký cyklus a keď bol najúspešnejší, tak ho odstrihli. A teraz mi hrozilo to isté, tak som sa potešil, že z úst generálneho riaditeľa si vypočujem, že to tak nie je. Ale bohužiaľ, generálny riaditeľ mi jednak teda zagratuloval k tejto cene a súčasne mi oznámil, že si ešte smiem dokončiť film, ktorý mám roztočený a že až potom sa rozlúčime. Tak som sa vlastne dozvedel, že cieľom tej návštevy bol Výhadzov. No, čo sa dá robiť? Ale ja som dostal aj také ceny, ako napríklad cenu Matia Hrebendu, ktorý mi dali Slováci žijúci v Prahe. To bola cena, ktorá bola bez akékoľvek pozadia. Jednoducho 10 ľudí sa zišlo do nejakej porote a povedali, že tomu dodáme tú cenu. A tak som mu dostal, tu mám aj na čestnom mieste. Tak, ďakujem za to, že ste nám trošku poodkryli oponu vášho súkromného života. A teraz, až dovolíte, zo súčasnosti by sme sa presunuli takmer o 500 rokov do minulosti. Pretože témou dnešnej prednášky je obsah 8. a najmä najnovšieho 9. zväzku kníh Stopy dávnej minulosti, pričom 8. zväzok pojednáva o Slovensku v čase tureckých vojen, na ktorý nadväzuje aj 9. zväzok. Takže poprosím majstra Pavla Dvořáka, aby sa ujal slova k tejto historickej téme. Áno, no ja som historik už 60 rokov. To je dosť. Pred 60 rokmi som teda absolvoval filozofickú fakultu, odbor histórie a začal som to ešte niekoľko rokov skôr, takže veľmi dlho robím históriu. A robím ju aj veľmi intenzívne a mám to šťastie, že som dlho na svete, ba dokonca zaklopkem, že som aj zdravý. A tak sa vo mne nazbierala strašná spústa materiálu, najmä tie televízne filmy, ktoré som spomínal, ten jeden s kožnou bundou, tie mi prinášali strašne veľa nových poznatkov. A keď potom prišla revolúcia, ja som do tej doby napísal a vydal asi 10 alebo 12, už sa presne nepamätám, tak po revolúcii som si založil spomenuté vydavateľstvo RAK, kde som teda vydával cudzie knihy. Iba zriedkavo som vydal nejakú svoju knihu a potom prišla chvíľa, keď za mnou do kúpeľov prišiel Karol Kálaj, slávny to človek,
asi poznáte jeho meno, fotograf, Weltmeister, ktorý píše, teda fotografoval do časopisov aj amerických, aj nemeckých, aj módu, aj do Francúzska, neviem čo, jednoducho bol to slávny človek. Navštívil ma v kúpeľoch a povedal mi, že pán Dvořák, ja by som chcel s vami robiť knihu. A hovorím, ja by som s vami chcel urobiť knihu o Alžbete Báthoryovej. Ale nebojte sa, ja nebudem chcieť, aby ste ilustrovali moje fotografie. Ja chcem, aby sme urobili dve knihy, každý svoju. Vy napíšete knihu textovú a ja nadfotografujem knihu obrazovú. A potom ma zobral do ateliéru a ukázal mi fotografie, ktoré už má nafotené a ja som bol očarený. A okrem toho, môžem sa priznať, súc ako každý chlap trochu ješitný, tak mi aj lichotilo, že sám veľký Kálaj mi ponúka spoluprácu. A tak som po kratšom váhaní, lebo som sa trošičku bál, že tá téma je hrozne opotrebovaná, som napokon pristal a začali sme chodiť aj spoločne, aj každý zvlášť. Absolvovali sme napríklad nesmierne zaujímavú cestu po Sedmohradsku, kde sme hľadali stopy Alžbety Báthoryovej, tej našej krvavej grófky, Báthoryčky slavnej, na rumunských hradoch, teda na sedmohradských hradoch, aj keď ona bola teda o 100 rokov mladšia ako ten slávny gróf Drákula, ale tam sme už stretli, že ich spájajú dokopy a že z toho vzniká jeden veľmi čarovný nápoj. Tak som si aj ja začal robiť ten svoj text taký, aby bol zaujímavý, aby neprinášal len fakty, ale aj domnienky, predstavy, neviem čo. A ja si pamätám, ako som spal v hoteli Drakulovom v priesmiku medzi dvomi okresmi, kde podľa domácich ľudí Drakula pôsobil. A nedalo sa to nevidieť, pretože aj na servitkách bol krvavý Drakula, aj na obrusoch bol krvavý Drakula. Jednoducho, kde ste sa pozreli, všade bol krvavý Drakula. A vtedy som zistil, že sa stala veľmi zaujímavá vec, ktorá sa v iných obdobách niekedy odohráva aj v našich dejinách. A totiž, že vlastne existujú dvaja Drákulovia. Jeden nesporný, historická osobnosť, protiturecký bojovník, budovateľ vtedajšieho Rumunska, ktorý založil Bukurešť, bol nesmierne hrdinský a záver zahynul boji proti Turkom, ktorí mu odťali hlavu a tá mu padla medzi kolená a tak ho pochovali na jednom ostrove v Rumunskom do hrobky, do krypty, ktorej mu teda tam pripravili. A naraz ja som zistil, že práve na tom konci, na tej odťatej hlave a položenej medzi nohy, že tam sa vlastne odohráva, povedal by som, že rodí nový Drákula. A síce ten Drákula, ktorého vymyslel spisovateľ. Literárny Drákula. A tam sa ukázalo, že vlastne tie dve metódy podivné, dramaturgické, spisovateľské, teda jednak krvavý kúpel Alžbety Báthoryovej, jednak krvavé, cicanie krvi toho Drákulu, že vytvára obrovské napätie, že je to veľmi zaujímavé a že je to veľká príležitosť pre autora, aby priblížil tú dobu aj z iných aspektov, ktoré by neboli také zaujímavé. To by boli trošku nudnejšie, alebo neviem čo. Že jednoducho ja môžem postaviť svoju Alžbetu Báthoryovú na tomto podivnom spojení týchto dvoch historických aj nehistorických osobností, lebo ona bola teda o 100 rokov mladšia, takže stretnúť sa nemohli. A vydali sme knihu a nezabudnem na krst, ktorý sa odohráva v Bratislavskej redute, kde za Kálejom prišli desiatky fotografov. Nás tam postavili dopredu a teraz blískali fotoaparáty a ja som si prvýkrát v živote vychutnal, že čo to je nechať sa oblískávať. Samozrejme, bolo to určené Kálejovi, ale kniha bola veľmi úspešná, vyšla trikrát, vždy sa vypredala a
Posledný tretíkrát vyšla v roku 1999. A ja som začal rozmýšľať, že vlastne by som sa mal vrátiť k písaniu. Že ten úspech Alžbety Bátriovej svedčí o tom, že ma čitatelia chcú, že by som sa im mal skúsiť ozvať. A dlho som túto myšlienku neskromnú nosil v hlave a potom som si uvedomil to, čo som vám už povedal, že ja vlastne 60 rokov, vtedy to bolo 50 alebo 40 rokov, zbieram rôzny historický materiál. Mám ho stohy a stohy. Vydal som už aj niekoľko kníh. Napísal som desiatky scenárov. Ja, dnešný stav je asi 140 scenárov len z tých historických cyklov. Okrem toho som ďalšie desiatky napísal takých solových. Nazbieral som toho teda jednoducho obrovské množstvo a som sa rozhodol, že tie rozprávania usporiadam chronologicky, teda pro domo, len pre seba som si povedal, že urobíš dejiny Slovenska. Netrúfal som si to povedať nahlas, pretože sa mi to zdalo prismelé, prineskromné. A tak som to začal všetko zbierať, najmä tých scenárov, bol len strašne zaujímavý materiál. Začal som to skladať chronologicky, hľadal som, kde vlastne začať, lebo všetko musí mať začiatok, aj tie dejiny musia mať začiatok. A ja som si to vyskúšal aj na takom cykle o bratislavských dejinách, knihy o Bratislave, kde som začal rozprávaním o bratislavských veľrybách, o tom, ako dve deti pri hre na vrchu Glavica v pieskovisku objavili obrovskú kosť, ktorú mi ich rodičia, otec bol slávny maliar, grafik Albin Brunovský, ukázali a povedali: Paľo, čo to je? A ja som práve vtedy písal o tatranských dinosauroch a hovorím, že to je jasné, dinosaurus. A potom si uvedomil, že však Slovensko nemá svojho dinosaura, tak tento objav by mohol byť jedinečný. A tak som spakoval kosť pod pazuchu a zašiel som za paleontologom a mu hovorím: pán doktor, čo to je? A on hovorí: veľryba. Vy žartujete v Bratislave, v Dubravke, veľryba, však také. Hovorí: ako vy neviete, že tu bolo tretie horné more Tétis a v tom by žilo všetko, aj tulenie, aj veľryby, aj žraloky, aj kraby, aj veľké, aj malé ryby. A to je, nie je to nejaký exkluzívny nález. Nemyslíte si, je to zaujímavé mať v rodine veľrybaciu kosť, ale nie je to žiadna udalosť. Ale ja som tedy napísal začiatok bratislavských dejín, že začiatok bratislavských dejín je vo chvíli veľrýb, ktoré plávajú v tretiohornom mori Tétis. Albin Brunovský k tomu nakreslil aj nádhernú grafiku, jak dve deti stoja v piesku, držia tú kosť a všade naokolo je taká podivná krajina, mora, v ktorej plávajú obrovské veľryby, vypúšťajú tie gejzíry a o 2 cm ďalej je dnešná zástavba, rodinné vilky, domčeky, jednoducho súčasná Dubravka. Bolo to naozaj aj vtipné, aj pôsobivé. Keď som začal realizovať ten svoj plán na dejiny Slovenska, tak som rozmýšľal, kde začať dejiny. A potom som si povedal, že to, keď píšem dejiny Slovákov a Slovenska, tak to asi nemôže byť o veľrybách, to musí byť o ľuďoch. A tak som si vytiahol jeden starý príbeh, ktorý som spracoval už dávno v novinách a neviem čo, o neandertalskom, o výliadku mozgovne neandertálca z Gánoviec. A to je taký zvláštny príbeh, nebudem s ním nejak veľmi držovať, o tom, ako v Gánovciach sa v tom travertínovej, tam bol kameňolom a v tom tých kálaných travertínoch sa občas našlo niečo zaujímavého, všetko možné a tí robotníci vedeli, že prídu zberatelia, až to budú kúpovať a tak jeden z nich odložil túto raritu, ktorá vyzerala ako kameň vlastne pre Jaroslava Petrboka, ktorý ho navštevoval už častejšie a to bol taký silne strelený pán, učiteľ, ale úžasný, veľkorysý, obľúbený, fantastický, trošku na normu. A keď mu ten robotník, volal sa Koloman Koki,
bol to rómsky strelmajster, keď mu to dal a hovoril, že tuto boli také škaredé framforce, ty som ti odsekal. Tak on skoro ho porazil, hovoril, že ty somáš, že ty si odsekal kosti, ľudské kosti, to bolo to najvzácnejšie na tom všetkom. No tak som si povedal, to bude naozaj dobrý príbeh a tak som začal skladať tieto príbehy a potom, keď má človek dobrý nápad, tak už sa to potom tak navíja. A tak som urobil druhý príbeh, tretí príbeh, desiatky príbehov a kniha bola hotová. A kniha bola hotová a mne zostala takáto kopa papierov vedľa. A čo s tým? A tak som sa nad tým zamyslel a naraz som zistil, že však to je vlastne pravek, ale nie je to pravek. Čo to je? A bol to starovek. Boli to príbehy, ktoré Slovensko na dlhé obdobie nejakých stáročí zaradili medzi tie šťastné národy, ktoré majú svoj starovek. Lenže to sa vôbec nezlučovalo s tým, čo ma učili na vysokej škole. Ja som povedal, že to bola veľmi nezáživná škola, ktorú som absolvoval, ale ona bola priam katastrofálna, pretože to bol dejepis videný očami bádateľov 50. rokov, toho najhoršieho obdobia. A v tom čase sme mali rôzne varovania a jedno z tých varovaní bolo napríklad proti staroveku. Povedali Slovania a Slováci, to bož nemohli mať starovek, pretože nemali otrokársky systém spoločnosti. Ja dnes viem, že to nie je pravda, že mali, ale najmä som teda začal hľadať, že čo je to vlastne starovek. Chodil som do slovníkov a internet tedy ešte nebol a do kníh a naraz som zistil, že pod tým pojmom starovek si každý predstavuje niečo iného. Že jeden v tom vidí naozaj ten otrokársky systém, druhý v tom vidí, ja neviem, písmo, tretí to, štvrtý to. A tak som sa rozhodol, že keď toľkí ľudia môžu mať svoju definíciu staroveku, že si spravím jednu definíciu aj ja. A rozhodol som sa, že dejiny Slovenska v staroveku, že to sú historické obdobia, v ktorých sa spája artefakt, teda trojrozmerný predmet, črep, spona alebo čokoľvek iného, spolu s najstarším písmom. Samozrejme som nemohol rátať s tým, že to písmo nájdem na Slovensku. Na Slovensku sa vtedy nepísalo. Ale písalo sa v rovnakých situáciách v analogických krajinách, špeciálne v starom Grécku. Slováci a starí Gréci a ďalší predkovia obyvateľov dnešných krajín, ako sú Maďari, Rakúšania a ďalší, prišli od Čierneho mora z jedného miesta, zo stepí čiernohomorských a rozliali sa po Európe. Prišli do Grécka, prišli na Slovensko, prišli do Maďarska, prišli do Rakúska a všade zanechali rovnaké pamiatky. A to z toho obdobia, keď my dobre vieme, že v Grécku sa písalo. Grécko malo svojho Homéra. Grécko malo Trojskú vojnu. A u nás máme tie isté pamiatky, ale nemáme Homéra. Chýba nám Trojská vojna. A tak som sa teda rozhodol, že tým sa ja nenechám pomýliť, že jednoducho zhromaždím všetko staroveké, ktoré vidím z toho aspektu, že to, čo je na Slovensku, má svoje analogie v iných, teda najčastejšie v tých starých gréckych krajinách, a to aj slávna mykenská kultúra. Napríklad aj to hradisko, ktoré som spomínal na začiatku, že žili ľudia s pohľadom na tatranské končiare, aj to bola slovenská kultúra, ale takmer totožná s mykenskou, starogréckou kultúrou. No tak som teda napísal druhý zväzok a čakal som prikrčený, že ktorý z mojich bývalých učiteľov alebo súčasných kolegov sa ozve, že som narušil na základné pravidlo, že som narušil základné pravidlo, ale neozval sa vôbec nikto. Nikomu to neprekážalo. Kniha mala veľký čitateľský úspech, tak ako prvá, aj druhá. A ja som sa teda pustil do tretej knihy a teraz som dospel k záveru, že keď som sa dostal už tak ďaleko, že teraz už musím vpustiť na scénu Slovákov, a tak som v tom tretom zväzku spracoval etnogenézu Slovákov, ako sa to hovorí učenie, teda aby som nazval som to zrod národa.
Je to rozprávanie o tom, ako Slováci sa stali Slovákmi. A potom už sa nedialo nič pozorúdneho, až to, že v 5. zväzku som do tých svojich kníh, ktoré som nazval Stopy dávnej minulosti, ako som do nich vložil podtitulok, že dejiny Slovenska v príbehoch a 10 zväzkoch. A tak už to tam aj zostalo. V jednom je dokonca napísané, že od najstarších čias až do súčasnosti. Myslel som si, že dejiny v príbehoch tu sú, že tie sú nesporné, to mi nikto nemôže zobrať. A 10 zväzkov, to je tak strašne ďaleko, to je toľko rokov, že s tým si ja trápiť hlavu nemusím. A aj hľa, dopísal som 9. zväzok, 10. by som teda mal už urobiť, keď som tak veľa urobil. A ja počas písania týchto takých samoraslých dejín Slovenska som zistil, že môžem ja tie dejiny nanovo formovať, že ja ich môžem hľadať nejakého spoločného menovateľa. Tak sa zrodí, ja neviem, taký zväzok, že neapolskí králi na uhorskom tróne. Lebo som si uvedomil, že naozaj existuje tu jedno velikánske obdobie, asi 100 rokov alebo koľko, keď Slovákom, a teda Uhrom, teda aj Maďarom a ďalším národnostiam, vládli Taliani. A naopak, potom bolo obdobie, keď uhorský král Ľudovít Veľký kráľoval v Itálii, čo je len epizódka, ktorá presiahla niekoľko mesiacov, ale je. A tak som sa teda ja dopracoval až do chvíle, keď som sa musel rozhodnúť, že čo spraviť s tými dejinami Slovenska v časoch osmanských vojen. Lebo to je jednoducho strašná kapitola. To je kapitola prvá, plná krvi, plná ničenia, vraždenia, hrozných vecí. A tak by som ľahko ja zapadol do nejakých schém, že Turci sú zlí a tí rakúski alebo habsburskí vojaci sú dobrí. A začal som hľadať človeka. Po 7 zväzkoch tých svojich dejín som sa rozhodol, že sa vrátim k tej pôvodnej myšlienke na človeka a začal som ho hľadať aj v tomto období. A myslel som si, že sa niečo dozviem od slovenských dejepiscov, ktorí robia Turkov a turecké vojny. Zašiel som na historický ústav, kde mám priateľov a spolužiakov a hovorím, počúvaj, kto tu robí turecké vojny? A hovorí, nikto. Ja hovorím, akože nikto. No nikto to nerobí. A to je možné? No je to možné. No teraz som zistil, že som uviazol, lebo existovala len staršia literatúra už nežijúcich autorov. A tak som začal hľadať niekoho iného a našiel som pani, ktorá vyštudovala turečtinu, turkológiu, pani Darnadiová, a napísal som jej list, či by som nechcela spolupracovať. A mi napísala, viete čo, veľmi rada. Ja robím teraz tlmočničku, neviem, kde, v Bruseli, alebo kde, čo je síce dobre zaplatená robota, ale robota, ktorá nemá s tou mojou robiť nič, nemá som s tou mojou spoločného vôbec nič, teda dajte, povedzte mi, čo by ste potrebovali odo mňa. Na mňa zaujalo to, že ako sa dívajú na tých Janičiarov a im podobných v dnešnom Turecku. Na všetku tú hrôzu a príšernosti, ktoré tu rozpútali. A tak som jej povedal, prosím vás pekne, povedzte mi, zistite mi, ako sa o tomto období učia turecké deti. A odpovedali, túto otázku som už dostal viackrát aj na besedách, aj od našich ľudí, že prosím vás pekne, čo hovoria Turci na to obdobie? Ona vrí, že sú na neho nesmierne pyšní. Považujú to za misijnú činnosť Turkov v Európe. Keď Turci prinášali mier, slobodu, dokonca aj náboženskú znášanlivosť, čo je teda pravda. Turci nikoho nenútili, aby prestúpil na islam. Každý sa mohol vykúpiť, teda tak, že zaplatiť poplatok za to, že nešiel do armády, lebo ako inoverec nemohol bojovať v osmanskej armáde. A
Povedala mi, keď som teda sa začudoval, hovorím, prečo sa čudujete, či Francúzi snad nie sú pyšní na svoju francúzsku revolúciu, ktoré odťali hlavy pod žilotínou 100 000 ľuďom? A nie sú, hádam, Angličania pyšní na to, že vybudovali ríšu, na ktorou slnko nezapadalo? A nie sú, ja neviem, Rusi pyšní na to, ako dobili Sibír? Alebo Česi, či nie sú hrdí na to, ako husitské kone sa napili z vody Baltu? Alebo dokonca nie sú Slováci pyšní na svojho svetopluka? Že aké krvavé vojny, ako poráža svojich nepriateľov? A mne vtedy napadlo, že je to pravda, že všeobecne sa odsudzuje všetko, čo je zlé, krvavé, neľudské, pokiaľ sa to nedeje v prospech vlastného národa. Keď sa to deje v prospech vlastného národa, v tej chvíli to všetko je odpustené. A tak ja som zistil, že to moje hľadanie vlastne som trošku posunul nesprávnym smerom a rozhodol som sa, že to obdobie zavesím na osudy konkrétnych ľudí. A vrátil som sa do roku 1520, keď na turecký osmanský trón nastúpil nový sultán, Sulejman, ako neskôr získal príjmeno Sulejman zákonodarca. Nastúpil a hneď začal robiť reformy. Zreorganizoval políciu, daňový systém, nedovolil ubližovať ľuďom, podporoval kultúru, staviteľstvo, jednoducho úžasný panovník pre Turkov, ale strašný panovník pre nepriateľov Turkov. A vyslal svojho posla do Uhorska, k uhorskému kráľovi, aby mu oznámil, že Turci majú na tróne nového sultána. A turecký král, respektíve asi turecká vojenská rada, urobila to najhoršie, čo mohla urobiť. Tureckého sultánovo posla uväznila, podľa niektorých správ dokonca popravila. A sultán vyhlásil, že došlo k urážke majestátu a ja tú urážku splatím. A už v roku 1521 sa zišlo veľké vojsko a všetci očakávali, že to je vojsko, ktoré bude útočiť na Budín. Ale ukázalo sa, že to tak nie je, že to Turci len dobývajú hrady, ktoré stoja v ceste na Budín. A to trvalo 5 rokov. 5 rokov si Turci len robili cestu do Uhorska, až v roku 1526 zhromaždili veľkú armádu, prinajmenšom 100 000-ovú, možno aj oveľa väčšiu, a vyťahli proti uhorskému kráľovstvu. V tom istom čase aj Uhorsko zhromaždilo svoje vojsko a pripravilo sa na protiútok. Keď sa stretli tí bojovníci, tak došlo k všeobecnému sklamaniu, lebo ich nebolo viac ako 25 000, teda ledva štvrtina. A štvrtina z tých tureckých. A ukázalo sa navyše, že pane Uhorsku čudné časy, pretože kráľ ťahne do boja a palatín, ktorý má rovnako veľké vojsko ako kráľ, ten zatiaľ stojí niekde inde a vôbec sa neplánuje zamiešať do boja. A potom došlo k vojne a k bitke pri Moháči. Moháč to je nesmierne zaujímavá krajina. To je jedna rovina, ktorá je dnes odvodnená a na okraji takom oblúku sú vršky. Na tých vrškoch stojí polovinské posedy, to znamená, keď vyliezete na ten posed, tak ste niekoľko metrov nad krajinou, možno niekoľko desiatok metrov nad krajinou aj s tým vrškom. A dívate sa do šírej roviny a teraz sa vám priam vnucuje to obrovské vojsko, ktoré po tej rovine pochoduje tým smerom k tým vrškom. Tam naozaj sa dá hovoriť 100 000 ich bolo, 200 000, 300 000, ale sú to všetko len dohady. No bolo ich veľa, aj podľa najtrezvejších odhadov 100 000. A tá rovina, ktorá je nezobrámaná, to bol močiar. To bolo močaristé polia, ani nie polia, no močaristé lúky alebo močiare, ktoré mali prirodzeným spôsobom zariadenie odvodňovanie, všelijaké járky, tak ako si to urobil dážď a ja neviem čo všetko. Takže to bola krajina, ktorá bola
dobrá, ja neviem, do nejakého hororu k bitke, ale ona sa odohrala aj v tom. Odohrávala sa v auguste za búrky na večer. Bitka sa začala 2 hodiny pred zotmením. Tá bitka trvala 2 hodiny. Začala sa hrdinským útokom uhorských pešiakov na líniu tureckých vojsk. Turci zaváhali, ustúpili, zdalo sa, že napriek prevahe kresťanské vojsko ľahko porazí. Lenže vtedy sa Turci rozišli a za ich líniou sa ukázalo, že stoja turecké delá, pospájané reťazmi, ktoré vytvárajú neprekonateľnú líniu v tej chvíli, keď začali palbu. Tá palba bola strašná. Prebehu niekoľko desiatok minút uhorské vojsko neestvovalo. Rozptýlo sa, pozabíjane, zajaté, a ja neviem, ako by som podpísal ich osuby. A dali sa na útek aj s kráľom na čele. Už bola tma. Búrka prerastla do krupobytia. Bolo to hrozné a strašné, až pribehli k malej riečke, ktorá ešte pred niekoľkými hodinami bola žabe pokolená, ako sa hovorí, a teraz to bol jeden prudký, hlboký tok, do ktorého kráľ, stresovaný tým, čo sa mu odohrávalo pred očami, tou smrťou, strachom o život a neviem čo, vyrazil na svojom veľkom, frískom žrebcovi, ťažkom koňovi, ktorý hneď ako behol do tej vody, tak sa tam preboril, postavil sa na zadne, zvalil sa na kráľa a zadavil ho v tej vode. Tí, ktorí boli v kráľovom sprievode s malými uhorskými, odolnými, prudkými koníkmi, tí predsválali kúsok ďalej a tam bez problémov prešli. Turci boli presvedčení, že bitka sa neskončila, že ju vlastne uzavrela len noc a že až na druhý deň sa bude bojovať. Preto boli celú noc hore a čakali, čo sa vyvinie, a nevinulo sa nič. Ráno len sa zobudili, prišli a zistili, že uhorské vojsko zmizlo. A potom nasledovalo čosi ako trestná výprava Turkov, ktorá postupne porážala také menšie zoskupenia, okupovala pevnosti uhorské a mesta, ba dokonca zaútočila po nedlhý čas aj na Viedeň a počínala si absolútne suverénne, ale potom sa stiahla. Nič z tej krajiny zmizla. A to je chvíľa, keď do našich dejín vošlo dvojkrálie, keď jeden král bol Palatín Juraj, o ktorom som spomínal, že so svojím vojskom zostal kdesi mimo bojska, a to druhé viedol teda Ferdinand Habsburský, ktorý na základe dedičných vzťahov sa rozhodol, že bude uhorským kráľom. A začala sa vojna medzi Habsburgami a Janom Zápolským a jeho vojskami, ktorá sa skončila katastrofálnou porážkou Jana Zápolského, a vtedy sa skončila jedna dejinná éra, lebo Zápolský si pomohol z biedy s tým, že privolal na pomoc Turkov. A Turci prišli, Zápolský ich pustil, teda už nie Zápolský, ten už tedy nežil, ale jeho nevesta, jeho manželka aj s dieťaťom, pustili Turkov do Budína bez boja, bez všetkého, a skončilo sa to tak, že po krátkom čase Sulejman vyhlásil, že Budín je turecký, že celá vojna by nemala zmysel, keby pustil niekomu inému, a tých bývalých zápolskovcov odsťahoval do Sedmohradska. A tým sa začalo obdobie uhorských vojen, ktoré prerušovali len nejaké také veľmi významné bitky, a samozrejme aj smrť sultána Sulejmana, ktorý už predtým nás presvedčil, teda, že aký je to silný a zdatný panovník. A teraz panoval 40 rokov. 40 rokov zostarol, rozhodol sa, že sa vydá na svoju poslednú
pozemné ťaženie na hrad Sigetvár. Už nevládal jazdiť na koni, preto ho posadili do voza, do kočare, už neviem, ako to vyzerali, a ťahli ho smerom k tomuto hradu, s tým, že ženisti priebežne pred ním pucovali cestu, mu robili, aby sa tam dostal. Takže prišiel k hradu len o rok, o deň neskôr, ako ostatná armáda, hneď sa nechal odprevadiť na svach nad hradom, tam si mu podstavili stan a on pozoroval tú bitku, ktorej samozrejme Turci museli vyhrať, pretože ten hrad Sigetvár stal v ceste tureckému útoku proti Viedni. Ale trvalo to veľmi dlho, bola strašná horúčava, opäť bol august a Sulejman zomrel. A to bola katastrofa, pretože sa dalo čakať, že vo chvíli, keby oznámili v Turecku, že panovník je mŕtvý, takže všetci adepti na panovníka sa vrhnú do boja proti sebe. Jednoducho tú smrť bolo treba zatajiť. A zatajili to aj za takú cenu, že narušili islamské náboženské pravidlá, a síce, že vypitvali toho mŕtvého sultána, zobrali mu, tak ako pri ostatných pitvách, zobrali mu vnútornosti, srdce, neviem čo, jeho zabalzamovali a čakali, kedy príde prvá správa, že už sa objavil ten nástupca trónu, a keď bol oznam, že zhromaždil vojsko a tiahne v ústrety, tak vtedy sa až uverejnilo a vtedy sa aj došlo k pochovaniu toho Sulejmanovho srdca v zlatej schránke, v takej šachte, priamo v podradí. A tam vzniklo kúpeľné mestečko za stáročia. Bol tam, toto sa odozdalo v roku 1566, tam bol mešita, ja neviem čo, všetko, ale tam boli aj pochované turecké nádeje na dobitie Viedne, respektíve severných častí Slovenska, ktoré disponovali obrovským bohatstvom drahých a farebných kovov, napríklad aj Rožňava, veľkými náleziskami zlata a striebra. A to už je priebeh tých tureckých vojen, tých ďalších 10 ročí, a vy by ste už potom tú knihu nečítali, keby som vám to všetko takto poľahky porozprával. Takže dostanem otázku. Ja by som sa ešte predsa vrátil do toho spárneho augusta 1526. Snahou mnohých historikov je jednotlivé dejinné epochy a udalosti presne ohraničiť presnými rokmi. Väčšina historikov západnej Európy považuje za koniec stredoveku a nástup novoveku objavenie Ameriky v roku 1492. Niektorí historici dobitie Konštantinopola Mehmedom II. Ale historici mnohí v stredoeurópskom priestore považujú za koniec stredoveku a začiatku novoveku práve rok 1526 a súvisiacu tú bitku pri Moháči. Naozaj tá bitka mala také geopolitické a hospodárske následky na Uhorské kráľovstvo, že znamenala koniec jednej dejnej epochy a začiatok druhej? Ako to vlastne vyzeralo v tom Uhorsku tesne pred a po tej bitke? No, tieto členenia, to sú také barličky. Tak ako som vám povedal, že ja na začiatku som vyhlásil starovek na Slovensku a myslel som si, bol vie čo a nič. A ono je to trošku aj tak, to je len také členenie, aby to historici mali jednoduchšie, si to tak rozparcelovali. Je isté, že v mnohých veciach sa objavili zmeny, a to predovšetkým vo vojenstve. Vojenstvo však tým rok 1526 otvoril vojnu, ktorá trvala 160 rokov. Tak je charakteristické zmenou jednak vojenskej taktiky, ale aj najmä výzbroje, totiž objavujú sa už predtým známe dela, získavajú nové parametre, už ja nie, na konci tureckých vojen bolo dielo, ktoré malo turecké dielo, ktoré malo 8 metrov dlhú hlaveň a pálilo takto veľké kamenné balvany proti múrom. Žiadny hrad tomu nemohol odolať. Samozrejme, keďže bol
strašný úbytok ľudí, úpadok krajiny, došla aj k úpadu hospodárstva. Jednoducho odohrávalo sa strašne veľa vecí, ale nemyslím si, že by bolo nevyhnutné teda hlasovať, že budeme za pád. Aj pád Carihradu, to je strašne zaujímavá záležitosť a strašne tragická pre kresťanský svet, hej, čoho je symbolom je Aja Sofia, hej, to je Konštantinopolov chrám, ktorým on chcel prekonať Šalamúna biblického a aj sa chválil, že ja som prekonal Šalamúna a potom píše Sulejman a postavil ďalší chrám a povedal, ja som prekonal obi dvoch. A nielen to, nechal začať stavať aj mešity okolo Aja Sofii, ktorá sa premenila na normálny, teda svätyňu islamu. Ale aj tak si myslím, že ten život pokračoval normálne, že to je život, ktorý je plný príbehov, plný ľudských príbehov, kdekoľvek, aj tu, ja neviem, v Dobšinej, tá moja kniha končí obsadením Dobšinej a odvlečením Dobšinčanov do tureckého zajatia. Všade sa odohrávali tieto veci a ja, keďže som to postavil na príbehoch, tak mňa netrápia tieto dejinné zlomy. Áno, rád si ho vezmem, keď mi ponúkne niekde, by som mohol ukončiť alebo začať. Ale napríklad, keď som dopisoval 9. zväzok Stop dávnej minulosti, ktorý sa volá, že koň posledný Turek, tak som naraz zistil, že mne to s tými Turkami trošku utieklo, ale 17. storočie je charakteristické stavovskými povstaniami. S tými stavovskými povstaniami, ktoré s tureckými vojnami nie celkom súvisia, som zostal pozadu a tak som to jednoducho uzavrel tú knihu koncom tureckých vojen. Ak mi pán Boh dožičí síly a budem písať aj 10. zväzok, tak tam by som potom sa vysporiadal s tými stavovskými povstaniami. Ale ja mám, aj keď to už teraz celkom nezodpovedá vašej otázke, ja mám k tomu koncu tureckých vojen a jeden veľmi zaujímavý príbeh, a to je príbeh bitky na Kalenbergu. Turci, ako som spomínal, neustále útočili na sever, na banské mesta a na bohaté zásoby farebných a drahých rúd, ale aj na Viedeň. Viedeň bola bránou do Európy. Viedeň bolo treba poraziť, obsadiť a Európa by bola turecká. Turecko bolo obrovské vtedy, Turecko bolo na vrchole svojej výkonnosti. Turecko dokázalo zhromaždiť polmiliónovú armádu. To bola sila, ktorá porážala čokoľvek a kdekoľvek. A v tomto príbehu, ktorý chcem už teraz zakončiť toto rozprávanie, príbehu, ktorý sa odohral v roku 1683, sa Turci podujali dobiť Viedeň. Kara Mustafa, veľkovezír, sa postavil na čelo armád, ktorému odovzdal sám sultán, a s armádou, ktorá mala, ako som povedal, s neistým 300 tisíc, 100 tisíc, 500 tisíc, neviem koľko tisíc, vyťahol k Viedni, kde vyzval Viedenčanov, aby sa vzdali. Takto vyžadovalo islamské právo. Najprv teda varovať, až potom bojovať. Samozrejme, Viedenčania sa nepodali a takých Turci obľahli a obliehali ich 61 dní. Napríklad obliehanie Konštantinopolu, ktoré ste spomínali, trvalo 56 dní. To znamená, Viedeň bola obliehaná ešte o týždeň dlhšie, jak hlavné mesto sveta, ktorým vtedy Konštantinopol, aj keď už bol vo veľkom úpadku. A obrancové Viedne sa tesne predtým, ako Turci pritiahli a zablokovali ten priestor Viedne, rozdelili pešiakov a ďalších vojakov zaviedli do Viedne, aby bránili jej hradby. A Karola Lotrinského s jazdou poslali mimo mesta, pretože mal len asi 25 tisíc vojakov, 25 tisíc jazdcov, z ktorých mohol len stratiť v takej obrovskej presile tureckej,
Preto odtiaľ postavil sa k Dunaju, aby bránil prípadnému príchodu ďalších tureckých posíl cez Bratislavu, ktorú v tom čase mal obsadený Tekeli, teda ďalší stavovský zbúrenec. A táto situácia trvala 62 dní, alebo 61 dní, už sa celkom nepamätám. Niekoľko dní pred týmto dátumom Viedenčania vyšli na vežu chrámu Svetoštefanského domu a odpálili z jej vrcholu 40 rakiet. Netušili, či ich niekto vidí, netušili, či ich odpalujú správnym smerom, nič. To bolo posolstvo zúfalcov. Sme na tom katastrofálne zle. Zišli a ďalší deň znova vyputovali hore a znova odpálili. A keď tam prišli, ja už neviem, tretí, štvrtý a piatý krát, a znova odpalili tie rakety a už mali nohy na tých točitých kamenných schodoch dolu z veže, keď sa zrazu objavili svetlo rakiet, ktoré prichádzalo mimo viedenského bojiska. Bolo teda jasné, že sa niečo stalo, že Vieden dostáva svoju pomoc. Nastala teda obrovská radosť. A na tej druhej strane sa naozaj diali úžasné veci, a totiž v tom, že k tým jazdcom, tým 25 tisíc jazdcom Karola Lotrinského pribudlo 40 tisíc jazdcov, ktorí, a ďalších vojakov, ktorí dali ríšské kniežatá na podporu Viedne, a najmä pritiahlo vojsko poľského kráľa Sobieského I., Jána Sobieského I., ktorý bol asi 25 tisíc. A keď ráno vysvitlo slnko, keď bolo svetlo, tak naraz sa hralo s otvorenými kartami. Celkom na vrchu, v pahorkoch Viedenského lesa, za bariérou hustého lesa, teda stromov, stálo vojsko Jána Sobieského, ktoré videlo dolu do tureckého tábora, aj do tureckého mesta. A o kus ďalej bolo vojsko. Viem, že oni museli ešte, v tom čase bolo, ja to neviem celkom presne odhadnúť, možno 8, možno 10, možno aj viacej kilometrov od centra Viedne, ktoré museli prekonať terénom, čo nepoznali. Bol to lesný terén. To je pre jazdcov veľmi nevýhodné. Ani nevedeli, či to prejdú v útvaroch, alebo či sa im to rozbije, neviem čo. Ale napriek tomu sa rozhodli, že pôjdu cez ten les, lebo to bola najkrajšia vzdialenosť do Viedne. Videli to Turci a Turci vedeli, že musia, kým tí jazdci prídu a kým teda by zaútočili na to obliehacie turecie vojsko, že musia dobiť Viedeň. Kara Mustafa dal príkaz, musí padnúť Viedeň. Viedeň bola na poli už zničenia, mala rozbité vonkajšie opevnenie, už nejestvovalo. Vnútri už bol každý dom premenený na pevnosť. Cez ulice boli podňaťahované reťaze, ako barikády. No jednoducho, tá Viedeň bola pripravená na najhoršie. A vtedy sa naraz poza toho lesa vynorilo to vojsko tých pomocných vojsk, teda tých ľudí, ktorí prišli pomôcť Viedenčanom. A stálo a bolo nadostrel od Turkov. A teraz títo dvaja, bolo pol štvrtej popoludní. A títo dvaja veliteľia, Ján Sobieský a Karol Lotrinský, stáli pred nesmierne životne dôležitým problémom. Čo teraz? Skončiť, oddychnúť si, čakať na následujúci boj, alebo pokračovať v útoku? Ale keď skončia, Turci mohli odísť, alebo sa mohli preskúpiť. Teraz bolo ich vojsko veľmi rozhasené. Preto sa rozhodli, že zaútočia. Zaútočili, napadli Turkov, ktorí odrazu mali dve línie proti sebe, aj tých viedenských obhajcov, aj tých pomocných vojsk, a dali sa na panický útek. Jednoducho obliehanie Viedne po 61 dňoch skončilo. Viedenčania boli vyhľadovelí, žartovali, hovorili, že jedia strešných kocúrov, čo boli teda potkaní a neviem čo všetko. Všetko jedli, no už boli takí hladní. A odrazu mali turecký tábor pod sebou. A tam bolo nielen obilie a ryža a čriedy dobytka, ale aj zlato, striebro, peniaze. Jednoducho Turci utekali v panike. Aj ten Kara Mustafa utekal len so zástavou
proroka Mohameda a so svojím archívom, tiež všetko ostatné nechal tam. Všetci utekali. Vieden padla v priebehu niekoľkých desiatok minút. Odrazu mohli jesť, ba nielen jesť. Vtedy sa zrodila aj tradícia viedenského kaviarenstva. Akýsi galčínsky Poliak totiž sa zmocnil kávy, ktorú tam Turci mali a začal variť viedenskú kávu. Niektorí hovoria, že to je blbosť, že Benátky a Janov mali dávno kávu už predtým. Ja neviem, ale tá stredná Európa asi veľmi nie. No a začali sa vojny, ktoré ukázali na tom, že vlastne to viselo na nitke, to, čo sa tam odohrávalo. Lebo keď Turci, pardon, keď sa kresťanské vojsko prebojovalo až k Budínu, tak Budín už našli plne opevnený. A o Budín sa bojovalo o 14 dní, o 2 týždne dlhšie ako o Viedeň. 74 dní. To znamená o vyše 3 týždňov viac, ako sa bojovalo o Carigrad. Teda. A z toho vyplýva, že aké to bolo všetko otázne, ako sa všetko mohlo zmeniť, neviem, akej chvíli. A ja by som vás ušetril, lebo to už je hrozné, čo tu robím. Tak som to skrátil, vynechal som niektoré veľmi zaujímavé epizódy. A to až ako ja, bratia Česi, príšte. Až môžem ešte otázku? Nech sa páči. Tých viac ako 150 rokov, od roku 1526 až po 1699, to predsa nebolo len obdobie vojen. To bolo obdobie prímerí, mierov, znovu porušovaných a tak ďalej. Ja si myslím, aby sme nevideli len tú osmanskú ríšu čierno-bielo, preto za tými jednotkami prišli úradníci, prišli hospodári, prišli remeselníci. Takže určite aj nejaký kultúrny, hospodársky prínos tá osmanská ríša na území aj dnešného Slovenska mala. Je nám jasné a všeobecno známe, že časť Slovenska integrálne začne byť do osmanskej ríše. V 1541. vznikol Budínsky ejálet, pod neho patrili Novohradský, Sečianský, od roku 1554 Filakovský Sandžak. Takže aký je váš názor, do akej miery a čím konkrétne obohatila osmanská ríša celejšie Uhorsko na pomedzi stredoveku a novoveku? Nie len názor, ja som aj urobil pokus, požiadal som o pani Darnadiovu, aby mi odpovedala na túto otázku, že čo priniesli Turci pozitívneho. Ona mi povedala, popravde, ja neviem. Lebo ani ja neviem. Čo priniesli, ja neviem, Nemci za druhej svetovej vojny pozitívneho v obsadenom Poľsku? To bola vojna, to bola strašná vojna. To bola vojna ako každá vojna o peniaze. Tí Turci sem prišli preto, aby dostali peniaze, pretože fungovanie tureckej armády, fungovanie tureckej správy, to stalo obrovské peniaze. Ja som dokonca čítal jedného autora, ktorý hovorí, že obsadenie Uhorska stalo viac peňazí, ako Uhorsko dalo do tureckej pokladnice. Teda nemôže, tá dobšina je príkladom toho, že keď nezaplatila, alebo si to tak sa rozhodol ten turecký náčelník, že nezaplatila, no tak jednoducho zničili to mesto. Daj peniaze, a to boli niekedy také strašné peniaze, že sa nedali zaplatiť, alebo sa s tebou vysporadujeme. A v tomto pohraničí, ktoré ťahalo, čo ja viem, aj Pukanec ešte dobili niekoľkokrát dokonca Turci. To stiahalo veľmi ďaleko. Okrem toho existovali dlhé výpravy, čo aj máš do Čaktíc. Jednoducho na stovky kilometrov. Každú jeseň, keď sa pozbierala úroda z polí, tak Turci vyrazili a chodili po dedinách a brali im všetko to a zabíjali, pokiaľ im to tak nechceli. Existujú zápisy, ktoré môžu byť samozrejme subjektívne, ja neviem čo. Je to napríklad zápis o dobití Čaktíc, keď Turci pobrali do otroctva všetko obyvateľstvo, ktoré im padlo do ruky a okrem iného to bola jedna ťarchavá
žena, ktorú Turek posadil pred seba na konia a viezol do otroctva. A na tú ženu prišli porodné bolesti, to je samozrejme pochopiteľné, a ten Turek sa zľutoval v úvodzovkách tak, že ju zložil z konia, počkal, kým ona porodila, a potom mu posadil na konia a odviezol do toho zajatia. Čo sa s touto úbohou ženou stalo, to nevieme, asi dobre, nepochodila. Ale to babetko, ktoré žilo v ohrození, že ho zadupú konia, kopita, neviem čo, to prežilo. A najmladší Turzo Imrich pridáva o tom svedectvo a hovorí, že dodnes v Čachticiach žije ako sluha toto dieťa u neho, takého pána. To boli jednoducho strašné veci. Takže, že či nám priniesli Turci kávu, neviem. Možno, že naozaj priniesli, možno, že už bola skôr v tých Benátkach. No je tu. Ja viem, že aj tulipány vaje priniesli Turci, aj o zmrzline sa to hovorí, ale ten šerbet to poznali Číňania už 7000 rokmi. Takže ja naozaj neviem, čo povedať o týchto časoch pozitívneho. Ja viem len to, že o týchto časoch môžem povedať, čo je tam zaujímavé. To je to, čo som si ja stanovil ako cieľ. Zaujímavo rozprávať o dejinách. A teraz som rozprával, neviem, či zaujímavo určite dlho, ale možno, že to bolo aj zaujímavé. Ja by som sa ešte vrátil k Sulejmanovi prvému po svojom otcovi, Selimovi prvom, ktorý dobil Egypt a bola obsadená už aj Mekka a Medina, prijal titul kalifa, čiže nasledovníka proroka Mohameda a vládca všetkých veriacich. Druhým kalífom bol Sulejman prvý. Ako to bolo s islamizáciou na obsadených územiach? Akí boli Turci v tomto smere? Bola nejaká tolerancia toho vierovýznania, alebo boli... Áno, v tomto smere boli Turci veľmi benevolentní. Oni netrvali na islamizácii ľudí. Každý si mohol nechať svoje náboženstvo. Aj kresťania, aj židia, aj katolíci, aj protestanti, aj ktokoľvek iný. Ale nie zadarmo. Ten, kto si chcel udržať, ja neviem, židovské náboženstvo, musel zaplatiť. Oficiálne to bola daň za to, že nejde do vojska. Že platí jednoho vojaka. Boli to veľké peniaze, ale pre židov, ktorých prenasledovali po celej Európe, ktorými robili hrozné veci, kde ich označovali a zabíjali a pogromovali a neviem čo všetko, bola táto turecká ochrana k nezaplateniu a oni potom aj zreformovali turecké finančníctvo. A to sa dotýka aj povedzme, u nás boli náboženské vojny, katolizácia, rekatolizácia. Takže to sa dotýka aj prenasledovaných príslušníkov protestantských náboženstiev, ale aj katolíkov, ktorí tiež boli niekde prenasledovaní. Podmienka bola zaplatiť tú daň. Turci nielen, že to dovolovali, Turci na tom vôbec netrvali, pretože tá daň bola významnou, možno rozhodujúcou položkou rozpočtu islamského kráľovstva. Takže v tomto smere určite, a to je to, čo tie deti sa učia aj v škole, že teda ako priniesli. A toto je z časti pravda. Ale tie okolnosti, ktoré sú okolo toho, tie svedčia o tom, že naozaj je šťastný. V súvislosti s týmito religióznymi otázkami, tu na Gemeri máme asi 40 kostolov, ktoré majú na svojich vežiach pol mesiace. Je jasné, že niektoré z tých kostolov boli vystavané až po vydaní tolerančného patentu v 1781. Má to nejaký vplyv s pobytom osmanských vojsk tu na Slovensku? Ja už som sa o to zaujímal, pýtal som sa umelovedcov, aj pamiatkárov, možno nie tých pravých, ale toto všetci povedali, že určite s Turkami to nemá spoločného, už aj z toho dôvodu, ktorý ste spomenuli, že mnohé tie mesiace sú mladšie ako časy tureckých vojen. Ale je všeobecne známe, že Panna Mária sa často znázorňuje, jak stojí v mesiaci. Takže tam bude zrejme zmysel tohoto symbolu, ale nepoznám ho. Neviem, skúsim ho zistiť a potom vám to prídem porozprávať. Ak by sme sa mohli dotknúť, tak trošku to zúžiť.
na náš región, si to bude zaujímať aj našich divákov. Aký vplyv mali turecké alebo osmanské vojny na toto naše územie? Malohontu alebo historického Gemeru, aj v súvislosti s Filakovským hradom, líniou pohraničných pevností Šomoška, Divín, Hodejov, Šalgok a tak ďalej. No veľmi zlí. Turci sem prišli veľmi skoro. Práve vtedy, keď sa zmocnili Filakova, tak potom postúpili a dostali sa až v Rimavskej Sobote, kde dodnes cestuje aj teda osada alebo predmestie Sobotka, ale to bývalo najsevernejšia pevnosť Tureckej ríše veľmi dlho, 10 ročia, kým to kresťanské vojsko dobilo. Išlo totiž o Rožňavu a o tie bane, ktoré som spomínal, na zlato a striebro, o ktorých sú spolahlivé dôkazy, ale aj o železo. A ja neviem, ja som sa nestretol s tým, že či Hnúšťa má také hrozné zážitky ako do Pšenčania, ale neviem, či možno sa to niekde píše, ale musela by byť tomu nejaká listina, ja som pozeral listiny materiál, nepodarilo sa mi to objaviť, ale je isté, že toto územie bolo železiarské, bola to oblasť železa. A bola vojna. To železo malo obrovskú cenu. To znamená, Turkom bolo treba platiť v železe, v železných výrobkoch, v železných zbraniach. A Turci sa tohoto územia zmocnili prakticky bez boja, lebo tu došlo k tomu povstaniu tých sedmohradských kniežat, ako som vám povedal, teda v Sedmohradsku, ktorí presahovali, ich majetky presahovali aj sem, na územie dnešného Slovenska. A tí bojovali proti Ferdinandovi, teda Habsburskému kráľovi. A prizývali si na pomoc Turkov. To znamená, Turci tu odrazu boli. Nemuseli bojovať, nemuseli dobíjať hrady, nemuseli nič, odrazu tu boli. A keď už tu boli, tak si robili, čo chceli. Tak potom to Bubekovci boli vtedy, teda je na krásnu hor, krásnu horka im patrila, ale teda aj mali obsadenú, ako by som to povedal, aj Rožňavu. A Turci išli, kde chceli, kde vyberali, tam to bolo. Je ináč zaujímavý tento rod týchto Bubekovcov, Bebekovcov, lebo mne rozprávali tu na historici, mladší ako ja, čo není kúš, o tom, že ich tlkali do hlavy, aby sa hovorili Bebekovci a nie Bubekovci. A moja žena je stredovekárka a hovorí, ja nepoznám žiadny iný termín, ale Bubekovci. Takže ja som povinný používať Bubekovcov. Ale videl som národný kameň v Štítniku, kde je na jednom pohrebnom náhrobnom kameni je niekoľkokrát meno tohoto šlachtického rodu a raz ako Bebekovci, Bebek, a raz ako Bubek. Takže zdá sa, že to je len taká kuriozita, ktorá nemá veľkú váhu. V každom prípade Rožňava je to mesto na severe, čo som spomínal, že sa po Viedni sa Turci usilovali zmocniť. Potom mali nasledovať úteky na stredoslovenské banské mesta, z ktorých to schytal len Pukanec, ale strašným spôsobom. Takým spôsobom, že jeho počet jeho obyvateľstva, ktorý bol v stredoveku asi 3000 ľudí, sa strkol sa na súčasných, ja neviem, 800, 900, možno o niečo viac. Mesto prestalo byť mestom. Takže doživotne, by som povedal, nesie následky tých tureckých útokov. A Turci sa pokúšali aj o Banskú Štiavnicku, Banskú Bystricu, Kremnicu, ale to boli príliš mocné a dobre opevnené mesta, než aby ich dokázali vážnejšie ohroziť, aj keď teda boli pripravené na boj. Keď sa povie, že hranice Osmanskej ríše siahali možno až po Rimavskú Sobotu, to Filakovo je nespochybniteľné. Ja ešte ako malý chlapec, keď som o tom čítal, ktorý vyrastal ešte v socializme, tie hranice som si predstavoval tak. Niekde nejaká húdka, závora, stojí tam Turek v turbane s dlhými fúzmi a púšťa obchodníkov, ale nepúšťa na jednu, na druhú stranu.
Asi to úplne v tom období tak nebolo, najmä v tom pohraničnom pásme. Ako to asi vyzeralo? Smerujem to aj k tomu termínu kondomínium a výber daní z jednej, z druhej strany. No došlo k takej paradoxnej situácii. Turci sa vojensky prebojovali oveľa ďalej, ako dokázali obhospodarovať, respektíve spravovať. Za chrbtom tureckých vojsk zostali veľké územia, na ktorých oni nemali správcov, veliteľov hradov, ďalších vojakov, ktorí by to strážili. Jednoducho nedokázali zabezpečiť okupáciu tohto územia a tak došlo k nepísanému, ale niekedy aj písanému, že v tomto dvojakom období sú aj dvojakí páni. Jednak teda uhorskí feudáli, jednak Turci, ktorí to zanechali za sebou. A platí treba obidvom stranám. A malo to niekedy veľmi zlý dopad na hospodárstvo tých krajín, pretože platenie daní bolo zničujúce a platenie dvojitej daní bolo duplom zničujúce. Ale tá hranica tak ani nevyzerala, aby som to neprenesol tú líniu o kus ďalej, že teda, že túto bola sa vojenská línia. To bolo obsadené mesta, dediny, a dokonca aj samoty. Turci vydali všetko, aj vdovy napríklad. Mali tzv. Tureckých richtárov, ktorí dozerali na to, aby každý Turkom platil. Ale tí uhorskí feudáli sa zase búrili proti tomu, aby niekto na ich území platil dane, a týchto tureckých richtárov zabíjali a prenasledovali. Jednoducho bol to taký veľmi podivný svet, veľmi strašný a veľmi krutý, ktorý je naozaj hľadať nejaké pozitíva, aby bol veľký problém. Ja by som sa ešte vrátil k jednej zložke osmanskej armády. Jasné, jazda boli Sipáhijovia, telostrelci boli Topčijovia, ale čo čas pešieho vojska u nás známy ako Janičiari. K tomuto by som vás poprosil, aby ste niečo uviedli. Ako vznikol ten pojem, kto to bol, ako sa zapájali do armády, aké postavenie mohli dosiahnuť? No, Janičiari u nás neboli. Janičiari u nás boli len tie krásne básne, aj že Bože, strach veľký. Janičiari to sú deti z Balkánu, ktoré zobrali na výchovu na sultánsky dvor a ktorých vychovávali teda k vojenstvu, ktorých vychovávali k sebavedomiu. Oni sa nesmeli ženiť, ale je viacero prípadov, že zvrhli sultána, že sa im nepáčilo niečo. Alebo keď nie sultána, aspoň veľkovezíra. Jednoducho sú priamo súčasťou vojska okolo sultána alebo veľkovezíra, teda zastupujúceho sultána. Napríklad aj útok na Viedeň, obliehanie Viedeň, ktorý som spovedal, že trvalo 61 dní. Celých tých 61 dní kopali obrancovia a útočníci z jednej a z druhej strany, ktoré sa stávalo, že teda chceli vykopať podzemné chodby, Turci, aby sa dostali desi do stredu Viedňa, stade zaútočili a to isté chceli obrancovať Viedne. Stávalo sa, že sa čakan narazil na čakan, že sa stretli a to sa uvádza v historickej literatúre ako taká kuriozita, ale ja som prekvapený, keď zozrite, že tí kopači boli Janičiari. To znamená, oni išli naozaj do tých najťažších pozícií a boli u nás ako vojaci, ale neboli to, povedzme, potomkovia Slovákov, alebo niečo. To boli naozaj Srbi a ďalšie národnosti z Balkánu. Ten zlatý vek expanzie Osmanskej ríše, dalo by sa povedať, končí rokom 1568. 2 roky po smrti Sulejmana I. podpísaním mieru v Edirne. Aký je váš názor na to, prečo už Turci potom nikdy v takom rozsahu nedokázali nadviazať ani na tie hospodárske, ale ani na tie vojenské úspechy
Sulejmana I. Ani jeho syn Selim II. Ani následný sultáni. No, predovšetkým myslím si, že tie kresťanské krajiny hľadali spôsob, ako poraziť Turkov. Dávali Uhorsku peniaze. Uhorsko nestačilo splatiť ani tretinu tých výdavkov na vojnu. Dneskôr vznikla Svätá aliancia viacerých krajín, teda kresťanských preto sveta. To znamená, že to bol ten silnejúci nepriateľ. Ale možno, že tam bol nejaký taký úpadok. Svedectvo o ňom nám zanecháva stále turecký prezident Erdoğan. To je veľmi kuriózna vec, že aj u nás, niektorí ste asi videli, bežal turecký seriál z tohto obdobia. A jedno pokračovanie sa odohrávalo medzi Sulejmanom a jeho ženou, teda v haréme. A keď to odvysielali, tak snáď na tretí alebo na štvrtý deň Erdoğan reagoval úplne zúrivo a povedal, že on takéhoto sultána Sulejmana nepozná, ktorý by chodil do harému, že on pozná Sulejmana, ktorý absolvoval 30-35 vojnových ťažení v sedle konia. A keby mal niekde hľadať Sulejmana, tak určite nie v hareme, ale v sedle. A producenti, ktorí vymysleli takúto hroznú vec, ktorá uráža Turkov, to nie sú Turci, to sú zradcovia tureckého národa. A jeho dohováranie bolo tak dôsledné, že neuplynulo veľa času, a tam 2 mesiace. V seriále sa objavilo nové pokračovanie, ktoré tam bolo vsunuté už na prvý pohľad, ktoré znázorňuje Sulejmana a jeho ženu, kde Sulejman sedí na koni a ťahá do vojnových udalostí. To znamená, aj tento Erdoğan vlastne vydal vysvedčenie o tom, že tá hrdinská éra prináleží do toho Sulejmanovho obdobia. A už potom jeden následovník sa volal Opilec a tretí rieši všetko v haréme, z vlády odchádzajú, viete, ten sultán, alebo bohatý Turek, mal niekoľko žien a s každou niekoľko detí, takže tam bolo také niečo ako v Saudskej Arábii, že je tam tisícky princov. Takže aj tam to bolo, takže sa viedla taká intrigánska vojna. Mladší sultáni už nikdy ani neprišli na boiska, alebo zriedkavo nechávali to tak, ako Viedeň nechávali Kara Mustafovi, aby teda riadil tohle. Takže, viete čo, ja si myslím, ale že to je normálne, že jednoducho to, čo vznikne, musí zaniknúť. Aj to, tá turecká moc a sila dosiahla istý vrchol a potom začala upadať. A potom prišli také zlomové chvíle, že keby Turci boli porazili Viedeň, tak by sa to vyvinalo celkom ináč. Keby obránili Budín, aj tak by sa to vyvinalo celkom ináč. Ale to už je keby. A história keby neznáš. O tom postojí aj prezidenta Erdoğana svedčí aj taká zaujímavosť, že na mieste úmrtia Sulejmana I. pri Szigetváre je vybudovaný park maďarsko-tureckého priateľstva. Áno, je. Medzištátny, medzivládny projekt otváraný dvoma medzištátnymi delegáciami, kde sú skulptúry Sulejmana I. Mikuláša Šubica Zrinského. Vy ste boli na tom mieste. Áno. Áno, sú tam obrovské busty týchto dvoch velikánov. Stoja jak bratia vedľa seba. A pritom išiel im o život jednému a druhému. Jeden aj zomrel, keď pri tom obliehaní, a druhý potom zahynul pri tom obliehaní. Takže je to trošku také paradoxné, ale však je to dobré, nie? Keď sa aj bývalí nepriatelia dokážu uzmieriť. Tá história iste nie je čierno-biela, ale je tak isto farebná ako dnešný svet. Môžeme dať trošičku prestávku a priestor aj divákom, aby sa popýtali. Nech sa páči. Keď ešte sú takí, čo prežili, tak prosím.
Ja mám mikrofón, ak chcete niekto, tak zdvihnite ruku, dám vám. A tam je pán za druhú rohu. My sme už boli tu minule, keď ste aj vy boli, ja by som len toľko chcel, aby ste dačo povedali, čo Horák napísal o Sitnanskom, o Sitnanskom Vatrálovi, lebo tento Sitnanský Vatrál, keď zapálil vatru, tak sa potom po celej doline všade a po týchto oných rozpálili vatry a oni potrebovali sa dostať ako na Štiavnicu. Dačo o tom, keby ste povedali, a im sa nepodarilo preto Štiavnica dobiť, lebo mali týchto vatralov veľmi na vysokej úrovni. Niečo o tomto, keby ste povedali. Tak viete, povesť je spravidla podstatne mladšia ako historická udalosť. To znamená, že aj táto povesť rozpráva o veciach, ktoré už dávno neestovali, keď to vznikli. Ale je tam aj také zrniečko pravdy, a to sú tí vatráli, teda tá signalizácia. Turci ohrozovali, ako som povedal, stredoslovenské banské mesta a zrejme obľa bola aj tu niekde, ale my to tam na tom strednom Slovensku dokážeme sledovať, ako Turci, ktorým jedno obdobie patrila Levice, ako sa vydávajú na ťaženie. A to je chvíľa, keď treba hlásiť turecký pochod. A ten sa hlási, ja neviem, delostreleckým výstrelom, teda výstrelom z diela, alebo zapálením veľkej vatry. A to je ten prípad toho vatrála, že jednoducho tí vatráli ohlasili príchod toho tureckého, teda približovanie sa toho tureckého vojska, takže tí kresťania sa chceli mobilizovať a usporiadať. Ale v podstate je to rozprávočka. Ale milá, ja keď narazím nejakej takej problematiky, ktorú spracovávam, teda niečo, keď narazím na zaujímavú povesť, tak ju rád beriem. Ja sa napríklad v ére stavovských povstaní dostávam k dvom takým rozprávkovým postavám, ktoré máme a ani by sme si ani nedali, hoci kto vie, či také boli. A to je jednak Mária Sečiová, slávna muránska Venuša, pravda, ktorá má príbeh úžasný a famózny. A je to aj Levocká biela pani. Levockú bielu pani vymyslel Jokají, ale historické podklady mu dal Kolomantály, teda významný maďarský historik, uhorský, ale už je to skôr taký maďarský historik. A to je také pozoruhodné, viete, že tieto a ďalšie postavy vlastne vznikli k posilneniu uhorského vlastenectva. Lebo Mária Sečiová, muránska Venuša, to je hrdinská bojovnička, ktorá sa bránila proti presile kráľovských vojsk, to je jednoducho úžasná, hrdinská žena, maďarka. A potom prešlo zo pár desaťročí, odhrali sa isté veci a ona, neviem, už to by som neexistoval, ešte nedávno sa robil liker biela pani v Levoči, tam v nejakej likérke. A všetci, pardon, to som odbočil k bielej pani, ku ktorej sa hneď vrátim. Ale teda akože táto muránska Venuša je takým prototypom hrdinstva uhorskej ženy. A táto levocká biela pani, to je to isté. No, je to narušenie pravidel, lebo biela pani, to je dobré strašidlo. Zatiaľ, čo v tomto prípade ide o ženu z krvi a kostí, ktorá v podaní autorov tohoto vlastne zradila uhorský národ a vydala kráľovským vojakom Levoču. Je to zaujímavé, viete, jak sa to zmenilo a aj zmysel týchto rozprávok a povestí sa zmenil. A to vidíte aj dnes, aj kedykoľvek, keď prídete do Košíc a vojdete do Rákociovskej hrobky,
tak tam vidíte, ako sú Maďari nesmierne hrdí na toho svojho národného hrdinu, jak je to tam plné trikolor a vencov a kytíc. A zajdete do Kešmarku a tam v tekeli horobke sa odohráva niečo podobného. Takže to sú také veci, kde potom tie historické udalosti úplne pozmenia ich pôvodný historický zmysel. Ďakujem. Poprosím mikrofón do hlavného radu. Ja som chcel len nadviazať, že napríklad čo ste hovoril pán Dvořák teraz, že napríklad Vegri, ešte za, ja som taký starší ročník, tak Vegri, ja som ešte za socializmu, tam chodili napríklad pionieri, proste ako dávať nejaký pionierský sľub na ten Jagerský hrad, ktorý v určitom období odolával Turkom, tak napríklad tam Turci odišli stade v roku 1526 alebo 36, stade asi 100 tisícová armáda musela odísť, pretože už nastal október, oni nedokázali ten Jagerský hrad dobiť a proste potom ho dobili síce asi o 5 rokov, ale to chcem len povedať, že aký je to významný pre Maďarov, že napríklad tie pionierské skupiny tam chodili proste skladať pionierský sľub. Ale to som chcel len tak nakoniec, ale mne toto zaujíma, že napríklad keď títo Turci, nielen po tej vojenskej stránke, že čo znamenali pre tú oblasť, kde boli, tak oni sa teraz dostali samozrejme úplne hore, skoro až po Kremnicu a tak ďalej. A že aké okrem vojenských počinov a odvlečenia ľudia také veci, že čo zanechali ešte, tak si hovorili, že Boh vie, čo nie. A veru si myslím aj ja, že nie, pretože napríklad nejaké stavby tu nezanechali Turci z toho obdobia. A to je asi preto, že oni tu sa necítili tak, že tu budú dlhšiu dobu. Hoci boli. Ale napríklad v Bosne a v Jugoslávii, tak tam je v tých mestách plno minaretov postavených. Dokonca možno, keď niektorí z vás boli vedri, tak tam si môžu všimnúť, že tam je malý minaret. Sice taký brňavý, ale je. A tam neviem, koľko rokov boli Turci v Maďarsku, ale v Bosne boli 500 rokov a na tom Balkáne. V Maďarsku neviem koľko, ale napríklad Maďarsku Vegri, tam ten minaret proste je. Ale napríklad už v týchto oblastiach hore žiadny taký minaret. A bolo by to zaujímavé zistiť, či v Maďarsku v nejakých iných mestách nemajú takéto nejaké ako stavby, ale asi nie. Toľko som chcel, ďakujem. Ja som bol na jednom takom minarete, a teraz sa neviem rozpamätať, či to bol v Miškovce, vo Vegri, ale tu bola teda úctihodná stavba, ktorú chceli zbúrať po vyhnaní Turkov, bo sa ukázalo, že to má príliš silné a pevné a hrubé múry, tak z toho spravili kostol. A teraz je to turistická atrakcia. Musíte si dole zaplatiť vstupné, vidíte hore, pozrite sa. Je tam hrad, takže pozrite sa na hrad teda. Takže to nebude, to bude... Eger je to. Eger. No, takže, ale k tomu, čo ešte taká odbočka, viete, že čo sme hovorili, že ako sú Maďari hrdí na tých svojich národných hrdinov a ako sú Turci hrdí na tých svojich národných hrdinov, tak my keď sme prišli nakrúcať film do Moháča, tak tam je pamätník. Tam je pamätník, lebo tam sa začali nachádzať hroby už od konca 19. storočia pri zúrodňovaní tých močiarov, keď ich budovali kanály a odvádzajú odtiaľ vodu. A keď sa potom to obrábalo, tak sa našli ľudské kosti v obrovskom množstve. A potom sa na jednom mieste, ktorému podľa niektorých kronikárov alebo skôr povestí, vraj bola kuchyňa uhorského vojska, kde bojovali uhorskí kuchári svoj posledný boj, tak tam sa našli tri hromadné hroby. Koľko ľudí tam leží, to nikto nezistí, pretože tie hroby nikto nerozoberal, tie len pietne zakryli rovom a dali k ním pamätníky, pamätníčky,
Ale tak sa odhaduje, že tam v každom tom robe je 700, 800, možno aj viacej ľudí. To znamená, tam na tom jednom mieste toho pamätníku je pochovaných okolo 2000 ľudí. A ja som to už aj predtým preratúval. Viete, že keď to uhorské vojsko malo 25 000 ľudí, tak keby, ja neviem, len polovička padla, alebo to, tak to je 10 000, ale aj tých Turkov, aj tí Turci museli nejaký zahynúť, do nich padli s tými kanónmi. To znamená, tam zostalo niekoľko tisíc mŕtvych. A to tam ležalo v tých močiaroch a chodili tie ľudské mŕtvoly žrať psi z dedín, ktoré Turci zničili pri tom svojom úteku. Všetko, čo bolo v ceste, bolo zničené. Každého, koho stretli, zabili. To znamená, tam boli tela tých bojovníkov alebo aj dedinčanov a živili sa na nich psi, takže to bolo také varovanie, že tam nemožno vojsť, že to je životu nebezpečné, že tí psi vás mohli roztrhať. Až potom nejaká vdova po Palatínovi, alebo neviem čo, práve po tomto Janom, na svoje trovy prikázala vykopať obrovské jamy a do tých jam posťahovať tých nebohých ľudí. Maďari nemajú peniaze, ako nikto nemá peniaze teda na kultúru a na históriu, tak Maďari už dlho plánujú rozšíriť ten pamätník a pritom hľadať ďalšie hroby, ktoré tam 100% sú. Tak my sme tam išli s tým, že keď to tam nakrútime, že to môže byť len dobre. A zastavili sme pred vstupom do pamätníku a naraz z pamätníku vychádza veľká skupina tureckých žien, ktoré mali túto naočie, čo štrbiny, len sa pozerajú. A tak sme boli z toho taký trošku vydesení. A potom sa oslovili šéfa toho pamätníkom, že tu chcem chodiť viacej Turkov ako Maďarov. Že Turci sú nesmierne pyšní na to víťazstvo pri Mohači. Tie hroby, ktoré si pri tej príležitosti pozrú, tie len utvrdzujú v hrdinstve tých tureckých vojakov. Takže to je, ako som povedal, že aj Česi sa tešia z husických koní, ktoré pijú z Baltu. Nech sa páči, sú ešte otázky? Ak nie, tak ja sa spýtam, že ak by sme odpočili od tých Turkov, takže my sa rozprávali o tej kiatickej kultúre a tých nejakých archeologických prieskumoch, pri ktorých aj vy ste sa čiastočne zúčastnili s pánom Furmánkom, tak možno, že niečo o tom, ak by ste nám mohli povedať z toho regiónu, lebo už ste to všetci neboli. A potom ďalšia otázka je, že o čom bude tá 10. kniha, ktorú pripravujete? No, ten tunajší pravek je nesmierne zaujímavý, nesmierne zaujímavý. A kto vie, či aj nie kvôli tej železnej rude? Neviem. Archeologicky sa to nedokázalo. Kiatice sú miesta, kde už za prvej republiky kopal Budinský Krička a objavil tam jednu charakteristickú kultúru, ktorá sa veľmi ponáša práve na tie starogrécke kultúry. Bohužiaľ, kopal na zničenom pohrebisku už, takže len to prekopal, čo sa dalo, a potom to sa už dorazilo, zničilo pri ďalších pohľadnotovských prácach. A potom sa objavili hroby v Radzovciach, a v Radzovciach to bol Václav Furmánek, ktorý tam mnoho rokov kopal, objavil tisíce hrobov, úplne charakteristických tým, že sú tzv. Skrinkové hroby. To sú z plokých kameňov urobené skrinky a do tých skriniek je vysypaný popol s žiarom pochovaného človeka, tie sa potom zakrývajú a zasypú. A my sme tu točili film o posledných veciach človeka, kde nám účinkoval Václav Furmánek ako archeológ a docentka Horvátová ako národopisec. A sme sa rozhodli, že usporiadame teda pohreb taký, ako si myslíme, že to tam bolo. No a naozaj to bolo veľmi zaujímavé nakrúcenie. V noci to bolo teda za tmy, tie plamene tam šláhali, našli sme si mŕtvu v vozovkách, horárovú dcéru,
ktorú na nosidlách tam prenášali okolo toho. Ona bola obložená tou garnitúrou nádherných bronzových šperkov z tohoto obdobia. A potom sme ráno upratali. Horárová dcera, či Horárová dcera odišla do roboty, alebo do školy, už sa nepamätám. A jediné, čo tam nezostalo neupratané, to bol ten skrinkový hrob, u ktorého my sme odohrávali, jak Václavovi Furmankovi, statisti prinášajú súčasti tohoto hrobu. No Furmany nemal čas na druhý deň to hľadať a vykopávať, tak prišiel až po čase a teda začal tam hrabať a naraz išiel okolo pánov, hovorí, oho, tu darmo hľadáte, tu už nič nenájdete, tu už robili archeológovia. Hovorí, ja nájdem, čo by som nenašiel? No nenájdete, stavte sa. Ja hovorím, viete čo, dívajte sa a za 10 minút uvidíte hrob. Nože to som teda zvedavý. A skutočne sa stalo, že za 10 minút tam ten skrinkový hrob bol odkrytý a hádam, ten pán ešte stále krúti hlavu. Ale to je len taký žart. Je isté, že kijatická kultúra je nesmierne významnou. Je to už na konci praveku, už je to teda blízko tomu staroveku a prekvapuje svojimi nálezmi stále znova. A v súčasnosti, myslím, ešte stále prebieha archeologický výskum a teraz neviem, či v Cínobani alebo Lovinobani. Strieborná. Kde? Cínobani, no. Tak tam sa odrazu objavili, tam dáš teda vymil cestu a odniesol hlinu a tam sa objavili hroby a dnes už ich, ja neviem, sú stovky alebo koľko, neviem koľko. Takže niekto raz prerátal a tak viac nej zo žartu a povedal, že spod zeme je vyslobodených 1 alebo 2% archeologických nálezov, všetko ostatné tam je a čaká na svoje objavenie. A ja musím povedať, že ten pravek, však ja som mu venoval prvý zväzok Stop dávnej minulosti, a musím povedať, že to bola doteraz najúspešnejšia kniha z tohto cyklu, aj keď samozrejme hrá tam úlohu čas, že sa predáva o rok dlhšie ako ostatné, ale predalo sa jej už asi 18 tisíc kusov, alebo koľko neuveriteľne veľa. Takže ten výskum praveku a pravek taký jednoducho je nabitý príbehmi, nabitými príbehmi, niekedy aj veselými, niekedy aj smutnými, aj vždy poučnými. A druhá otázka bola? O tej desiatke, že o čom bude, že či príde desiatka k nám do regionu. Samozrejme, že prídem, že to je krásny prídem. No desiatka bude pokračovať, bude to koniec stavovských povstaní, to znamená porážka Tekeliho a Rákociho a ich putovanie po Polsku, Francúzsku, ja neviem kde, až do tureckého azylu, kde dožili, umreli, boli pochovaní a potom pri výročí miléniu pred minulom storočí slávnostne prenesení do Košíc a do Kežmarku, keď boli celé vedecké komisie, ktoré skúmali kampy, tie tela vlastne patria. A tam by som skončil tú úvodnú kapitolu 10. zväzku. A potom sa mi na to nadväzujú ďalšie, celkom prirodzené. Ja neviem, Janošikovská kapitola, však Janošik bol kurucký vojak, ten tam pasuje. A ja neviem, Matej Bél, potom možno ešte niekoho dám medzi nich, ale to je ten, ktorý bol veľkou ozdobou Uhorska a bol, nechcem povedať, že bol Slovák, lebo vtedy sa to tak nehlá, ale keď tam jeho otec bol Fojtík, mesiar. A tedy jeho príbeh je nesmierne zaujímavý a mecenášom tohoto Mateja Béla bol král Karol. A král Karol to už je otec Márie Terezie, to už je zase nová kapitola, tá sa ťahá cez synov a vnukov a ja neviem čo, do ďaleka už francúzskej vojny. Jednoducho, dejiny to je niečo, čo nemá konca. To sa stále ťahá, je to dobré, sa to ťahá. Ja by som sa znova presunul z tej minulosti do súčasnosti a ešte sa opýtal,
okrem toho posledného 10. dielu spôr dávnej minulosti, aké sú plány do najbližšej budúcnosti Pavla Dvořáka? No, moje plány sú na podiv veľké. No. Ja som ponúkol televízii k svojej 80-ke také recyklovanie filmov, ktoré som nakrútil pre Slovenskú televíziu za 40 rokov. Urobil som taký súpis chronologický, lebo tie filmy sme nenakrúcali v chronologickom poradí. A vyrobil som seriál na 50 až 100, alebo ja neviem koľkom pokračovaní, ktorý má mať tri časti. Úvodné rozprávanie, napríklad hneď v tom prvom, by som sa ja ukázal, ako som vyzeral v roku 1980, keď som začal nakrúcať svoj prvý film. Ja sa na to dívam dosť nerád, ale ľudia sa teda pobavia. Potom je ten film, v tomto prípade to bude ten pračlovek, teda ten neandertalský človek. A potom bude tretia časť tohoto programu a to bude súčasnosť, že čo sa vlastne stalo. Tak my vieme, že ten Petr Bok odviezol z Gánoviec vyhliadku mozgovú neandertálca za prvej republiky. A odtedy prešlo strašne veľa rokov. A aká je situácia dnes? A dnes je taká situácia, že sa naše ďalšie neandertálske kosti na váhu v šali, je to čelová kosť s zreteľnými tými náložnicovými oblúkmi a potom ešte jedna, dokonca rozlomená, takže vlastne dve. A geograf Halovská podľa opotrebovania tých kostí, ktoré boli vlečené do váhu v Jarkoch a ja neviem kde, zistil, že 3 alebo 4 km od váhu bola osada neandertalských ľudí. To už asi nikto nenájde, hoci náhoda by tomu mohla napomôcť, ale už sama predstava, že túto Slovensko má neandertalskú osadu, čo nemá nikto na svete, je zaujímavá. A už je hodina fuč. Takže ja som tento svoj cyklus niekedy, keď som mal 77 alebo 78, odozdal televízii, televízia to samozrejme zamietla. Potom som dostal tú cenu toho OTO, tak som, to už som vám povedal, som navštívil pána generálneho riaditeľa, ktorý ma vypoklonkoval, ale využil som výmenu na televíznom tróne a navštívil som generálneho riaditeľa súčasného pána Rezníka a ten sa nadchol. Povedal, že to je úžasné a že tento rok by sme ešte začali na tom, nie ešte nakrúcať, ale teda ako dramaturgicky pracovať. No a to by bolo úžasné. To by bolo, viete, to už som sa vrátil k tomu, čo som raz urobil, čo je vždy príjemné, už to nebolo také namáhavé, také zničujúce, keď ja teraz píšem kapitolu a neviem, čo bude na konci, je to naozaj také vyčerpávajúce. V tomto prípade by to bolo jednoduchšie. Existuje tým ľudí, ktorí so mnou tie filmy vyrobili. Všetci sa na to tešia. Myslím, že by to bola veľmi príjemná práca. To je môj plán, ale môj. Čo z neho bude, uvidíme. Tak ja si myslím, že týmto pohľadom do budúcnosti by sme mohli oficiálnu časť dnešnej besedy ukončiť. Dovolte, aby som sa vo svojom mene a určite aj vo vašom mene ešte raz poďakoval majstrovi šiestich remesiel Pavlovi Dvořákovi za pútavé rozprávanie a oficiálne sa s ním rozlúčil so želaním, aby sme sa tu takto o rok, o dva stretli pri prezentácii poslednej 10. časti Stôp dávnej minulosti. Majstre, ešte raz ďakujem. Určite sa ešte zvíkeme, lebo je to okrem iného aj krásne. Odhodujem za to, že máme tu